ako to vnímate aktuálne teraz? A tak už sa dostávala aj taká trošku cestovná horúška, lebo však samozrejme, že už sa to blíži, ale teším sa na nadchádzajúce hry. Som plná očakávaní. Určite to budú trošku iné hry, ako som doteraz boli teda zvyknutí, aj s kopou opatrení a testovaní a podobne, ale verím, že to všetko prebehne v poriadku a že si to užijem aj tak a budem podávať teda výkony, ktoré som teda, na ktoré mám natrénované, takže verím, že sa to teda pretaví do nejakého dobrého výsledku. V Pjongčangu to boli 4 zlaté medaily, 1 strieborná. Celkovo máte 9 zlatých, 2 strieborné a 1 bronzovú z paralympijských hier, takže samozrejme sú tam nejaké očakávania, asi aj medailové. Určite áno, sú medailové očakávania. Rada by som rozšírila tú svoju medailovú zbierku. Uvidíme, v akom počte a v akom lesku budú tie medaile, ale minimálne teda v 4 disciplínach mám na zlatú medailu. Určite a uvidím, ako sa tam budem cítiť, ako mi sadnú podmienky, ako bude počasie pred podmienky a podobne všetko dokopy. Ale verím, že minimálne jednu zlatú sa mi podarí ešte pridať do svojej zbierky.